Milý náš Lukáško s maminkou a ockom, vážení hostia, milé dámy, milí páni, všetci prítomní. Dovolte mi, aby som vás srdečne privítala na dnešnom benefičnom koncerte pre Lukáška, organizovaného Základnou umeleckou školou v Stožku. Je mi cťou privítať medzi nami pani starostku Petrincovú Darinu v Stožku. Poslancov obecného zastupiteľstva v Stožku, niekde sú tu v sále, takže nebudem menovať. Pána primátora Hriňovej Horníka, Stanislava. A hostí zo Slovenskej televízie z Banskej Bystrice. Sme radi, že ste naše pozvanie prijali a rozhodli sa tak na našom koncerte zúčastniť a podporiť tak veľmi krásnu a humánnu myšlienku. Ľahostajnosť je nepremožiteľné monštrum sveta. A vy patríte do skupiny ľudí, ktorým nie je ani v tomto uponáhľanom svete ľahostajný osud druhých, chorých detí. A tak spolu s nami chcete dokázať, že spoločným úsilím mnohých ľudí s dobrým srdcom je aj ľahostajnosť premožiteľná. Lukáško sa narodil v 25. týždni tehotenstva s váhou 700 gramov a dĺžkou 30 cm. Bol malinké klopko. Narodil sa ako extrémne nevyvinutý. Nemal vyvinutý takmer žiaden orgán. Lekári nás pripravovali, že to neprežije. Hoci sme verili, že to tak nebude. Verili sme, že sa Lukáško zmobilizuje a bude bojovať. A aj bojoval. Všetky komplikácie, ktoré mohli nastať, žiaľ aj nastali. Postupne to prichádzalo. Lukáško zakrvácal do mozgu 3. stupňa, čo je jeden z najťažších stupňov. Neskôr sa zistilo, že má nepriechodné črievka. Previezli ho na detské áro a tam začal boj. Operovali ho niekoľko hodín a bojovali o jeho život. Odobrali mu 25 cm tenkého črievka. Nevedel sám dýchať a tak bol i zaintubovaný. Luky ani po mnohých pokusoch o extubáciu nevedel sám dýchať. Museli mu spraviť hadičku do žalúdka, cez ktorú bol chovaný. Tracheostómiu, ktorá mu vo veľa veciach pomáhala. Potom sa zistilo, že nedostatočne vstrebáva živiny a spravili mu dlhodobý vstup, cez ktorý dostával parenterálnu výživu do živy. Nakoľko je to vstup do hlavnej cievy, Lukáško veľmi často prekonával otravu krvi. Raz nám dokonca povedali, že ho už nedokážu zachrániť a že nášmu chlapčekovi nepomôže už ani zázrak. Zázrak sa však ale stal. Lukáško ten boj vyhral, aj keď to zanechalo následky. A vyhral ešte veľa takých bojov. Domov z nemocnice sme odchádzali po 11 mesiacoch. Tá radosť bola neopísateľná a ten pocit najkrajší na svete. Domov sme si priniesli však aj veľa prístrojov, ktoré mu pomáhali prežiť, ale my sme boli odhodlaní všetko vydržať. V domácom prostredí Lukáško začal prospievať a napredovať.
časom prestal byť závislý na kyslíku a potom sa jeho telo naučilo vstrebávať i živiny. Nastal deň, kedy mu zrušili tak dlhodobý výstup a počase úspešne i tracheostómiu. Zo všetkého sa veľmi tešíme a vieme, že Lukáška to posúva vpred. Postupne ho učíme papať ústami, hoci je to náročný a ťažký boj. Lukáško mal veľa narkóz, ktoré zanechali po sebe následky. Čaká ho ešte niekoľko operácií, ale stále veríme, že to zvládneme. Luky má práve dnes 3 rvočky a na svoj vek veľmi zaostáva. Intenzívne rehabilitujeme, najmä v Martine, na Bobat koncepte. Dostávajú sa už aj pokroky. Luky sa začal cielene naťahovať za hračkami, začal sa opierať o rúčky a lepšie drží stabilitu tielka. Nakoľko nám tvrdili, že neprežije, ak áno, bude to iba na prístrojoch, sú to pre nás obrovské pokroky. Lukáško má prekážky v cvičení, pretože má lámavosť kostí a nemôžeme cvičiť nič iné, iba Bobat koncept. Nemôže podstúpiť ani vodné procedúry, nakoľko má vývod, pek a dierku na krku po tracheostómii. Sme odhodlaní a bojujeme. Aj keď Lukyho zdravotný stav nám neumožňuje navštevovať štátne zariadenia na rehabilitovanie, iba súkromné. Tie sú ale samozrejme finančne veľmi náročné. Avšak každý jeden pobyt je maličký krok vpred. Aj keď hneď to nevidieť, ale je potrebné nevzdávať sa a ísť ďalej. Náš cieľ je chodiť na Bobat koncept k magistre Mihálikovej do Martina, do centra Remy, každý mesiac v roku a možno po roku budeme stáť, držiať sa za ruku. Vopred ďakujeme za vami preukázanú pomoc a vyjadrujeme svoju vďaku za Lukáška, ktorý je túto vašu pomoc potrebuje. Pomoc, ktorou síce nevieme sňať bremeno jeho choroby, lebo to v našich silách nie je, ale predsa len niečo spraviť môžeme. Môžeme to bremeno trošičku odľahčiť a brať ho na určitom úseku spolu s ním a aspoň takouto kvapkou v mori prispieť k odľahčeniu jeho bez tak ťažkého osudu či k vyčareniu úsmevu na jeho tváričke a zároveň ho podporiť v ďalšom boji.
the evening shadows and the stars appear. And there is no one there to dry your tears. But I could hold you for a million years to make you feel my love. I know you haven't made your mind up yet, but I would never do you wrong. I know that from the moment that we met, no doubt in my mind where you belong. I can make you happy, make your dreams come true. Nothing that I wouldn't do. Go to the ends of the earth for you, to make you feel my love. Nothing like me yet. I can make you happy, make your dreams come true. Nothing that I couldn't do. Go to the ends of the earth for you, to make you feel my love. To make you. Predstavila sa vám Kristýnka Konvopková. Hudobne ju sprevádzal Temperament Cymbal Orchestra. Kika je žiačkou základnej umeleckej školy v Stožku v hre na gitare pod vedením Slávka Melicherčíka. Ako dnes ste práve teraz počuli, zaspievala skladbu od Boba Dylana Make You Feel My Love, ktorú preslávila anglická speváčka Adele. Teraz sa vám predstavia dievčatá z tanečného odboru základnej umeleckej školy pod vedením Marcelky Černákovej. Zatancujú vám choreografiu v kabaretnom štýle na skladbu Hello Dolly. O týchto žiačkách musím prezradiť, že tancujú spolu len od septembra a podarilo sa im nacvičiť už 3 choreografie. Tento tanec dokonca tancovali už po 2 mesiacoch nácvikov na vianočnom koncerte u nás v Stožku. Tak im držme všetci palce. Darling, I can tell, darling, you still growing, you still growing, you still going strong. I feel the room swaying while the band's playing one of your old favorite songs from way back when. So take a ride, fellas, find her an empty lap, fellas. Swell, darling, and I can't.
nedeľného podujatia je základná umelecká škola v Stožku. Preto mi nedá nespomenúť, čo to o jej činnosti. Vznikla v roku 2014. Od tohto dátumu sa žiakom podarilo účinkovať na mnohých podujatiach organizovaných obcov, napríklad uvítanie detí do života, úcta k starším a samozrejme tradične gulášmajster. Základným poslaním umeleckej školy je aj organizovať kultúrne podujatia, aby žiaci naberali skúsenosti nielen priamou výučbou na hodinách, ale aj prezentáciou na verejnosti. Z týchto akcií spomeniem tie najvýznamnejšie. Tekvičková slávnosť, vianočný koncert, marcová vernisáž na železničnej stanici, veľkonočný jarmok i mnoho ďalších. Záujem o štúdium v umeleckej škole narastá, čo nás všetkých veľmi teší. Týmto chcú učitelia i vedenie základnej umeleckej školy všetkým rodičom vysloviť obrovskú vďaku za to, že im dôverujú pri výučbe a výchove ich detí. Asi každý z nás pozná Leonarda Cohena a jeho najznámejšiu skladbu Aleluja. Najviac túto skladbu preslávila rozprávka, nám všetkým dobre známa rozprávka o Šrekovi. A dnes si túto skladbu budeme môcť vypočuť v klavírnom prevedení v interpretácii Sanka Rusoa. Po tejto skladbe sa vám predstaví Julianka Alakšová, hrou na flaute a zahrá vám v spolupráci so Sankom krásny francúzsky valčík. Len pripomeniem, že obidvaja sú žiakmi z triedy Michala Budinského. Thank you.
prišli. Ja sa chcem spýtať, koľko rokov vy chodíte do základnej umeleckej školy? Ja... 3. A Julianka? 1 rok. 1 rok, a takto krásne už viete hrať. Ja som sa dozvedela od vášho pána učiteľa, že túto krásnu skladbu, ktorú ste teraz hrali, tento krásny francúzsky valčík, ste voľako nazvali. Lebo tá skladba nemala názov. Ako ste ho nazvali? Valčík pre Lukáška. Valčík pre Lukáška. Myslím si, že to je veľký skladb. Je to veľmi krásne, keď také malé deti dokážu prísť s názvom, ktorý si myslím, že nemám čo k nemu dodať. Prišli sami, bude sa to volať Valčík pre Lukáška. Určite táto hudba, táto melódia nám zostane navždy v srdciach. Verím a dúfam, že naše deti v Stožku budú i naďalej tak radi chodiť do základnej umeleckej školy, že sa tam budú cítiť príjemne so svojimi učiteľmi a tak sa zdokonaľovať či už v hudobnej, tanečnej, dramatickej zložke. V tejto chvíli mi dovolte predstaviť ďalších hostí, a to je ľudová hudba Javorinka. Vznikla v novembri v roku 2011 z iniciatívy pána učiteľa Miška Budinského, pod ktorého vedením sa hudba umelecky vyvíja dodnes. Tvorí ju 8 členov a od svojho vzniku absolvovala nespočetné množstvo vystúpení. Spomeniem len tie najvýznamnejšie. Hontianská paráda v Hrušove, Očovská folklórna hruda, folklórne slávnosti pod Poľanou a mnoho ďalších. Prezradím ešte o nich, že má veľmi veľa šikovných interpretov. Napríklad Mária Cútová, ktorá sa prebojovala až do celoslovenského finále v súťaži Zlatý Slávik Slovenska, ktorý sa koná pod záštitou nášho vynikajúceho operného speváka Petra Dvorského. Ďalej Simonka Lámiová skončila na súťaži v celoslovenskom meradle v hre na cymbale v Zlatom pásme. Zahrajú nám tri krásne skladby. V tom malinovom lese, cymbalové variácie na moldavskú tému a svadbu Svrčko v úprave Rinalda Oláha. Ešte pripomeniem, že 1. júna sme si pripomenuli 10. výročie úmrtia tohto významného umelca. Práve s touto skladbou sa predstavila primáška Anička Parobková na súťaži primášov, ktorá bola pred 2 týždňami v neďalekej Zvolenskej svadbe. Nech sa páči. Thank you.
Thank you.
Modlitba za rodičov je názov nasledujúcej skladby. Preto sme sa rozhodli, že túto skladbu venujeme všetkým maminkám a oteckom. Pódium je vaše, nech sa páči. Súbor, ktorý sa nám teraz predstaví, už ich tu vidíme, tvorí kolektív mladých ľudí, ktorých spoločným záujmom je láska slovenskému ľudovému umeniu. Vo svojej činnosti sa zameriavajú na vyhľadávanie a scénické spracovanie ľudových motívov, hlavne z oblasti popovania. Od svojho vzniku v roku 1975 sa prepracoval medzi popredné folklórne kolektívy, o čom svedčia mnohé ocenenia na domácich, ale i zahraničných festivaloch. Základom je tanečná zložka, ďalšími profilujúcimi zložkami sú ľudová hudba, dievčenská spevácka zložka a solisti, ktorí hrajú na ľudových hudobných nástrojoch. Dnes tvorí súbor jedna veľká 60-člená rodina, ktorá sa venuje podpolianskému folklóru. Názov tohto folklórneho súboru určite netreba predstavovať, Podpolianec. Ja by som preto pozvala na javisko umeleckého vedúceho tohto súboru, pána Romana Malatinca, aby nám povedal pár slov. Ahoj, Roman, vítaj.
Pán Boh vám dať dobrý deň, Hospodu. Počula som, že sa chystáte v septembri na nejakú ďalekú cestu. Prezradíš nám kam? Áno, náš súbor Podbolenec sa chystá v septembri, začiatkom septembra do Šanghaja, do Číny, kde budeme reprezentovať náš región Podbolenia, ale aj Slovenskú republiku, tak sme veľmi radi. Pred dvomi rokmi sme boli v Južnej Kórei a teraz je to Šanghaj, Čína, takže sme radi, že môžeme ísť aj tento náš kraj ukázať. A my sa tešíme, veríme, že sa vám tam bude dariť, páčiť. A čo folklórne festivály v lete? Kam sa chystáte? Kde vás môžeme uvidieť? Folklórne festivály prevažne naše domáce, ale aj zahraničné, či už je to Maďarsko, ale naše reprezentatívne podujatia, ktoré sú v rámci toho scenického folklorizmu na Slovensku známe, tak sú to Krývany, alebo festival v Terchovej, domáci folklórny festival v Detve a rôzne iné festivály. Radka, ja to ešte preruším, ale chcel som povedať, že ďakujeme aj my Podbolenci za pozvanie na tento benefičný koncert, lebo radi sme prišli. A naša farnosť, alebo respekt dekanát je detviansky a jedno krásne moto, ktoré musím povedať pri výtosti, že Lukáškovi sme tu prišli pomôcť, my všetci ako umelci, ktorí sme tu zúčastní na celom koncerte, tak svätý František povedal jednu krásnu vetu, ktorá sa stotožňuje s tým, čo tu dneska robíme a povedal krásnu vetu, a ktorá má opodstatnenie celý môj život a sprevádzam aj mladých ľudí a povedal, keď porozumieš piesňa stromov a celého stvorenstva a staneš sa tvorcom pokoja a prinesieš úctu medzi ľudí. Nemám, Roman, čo k tomu dodať, je to krásne. A ďakujeme, že ste prišli a pozývam vás všetkých na javisko. Ďakujem. Ja len predstavím účinkujúcich. Naša solová speváčka Veronika Malatincová sa vám predstaví ako prvá, potom dievčenská spevácka skupina nášho súboru, potom vám ja zahrám na nejaký hudobný nástroj, ktorý som si priniesol a potom mám rozkazovačky z Podbolenia a vedie ľudovú hudbu váš rodák Edko Melicherčík, takže nech sa páči. Ja bývam na jame, ty bývaš na vršku. Ja bývam na jame, ty bývaš na vršku. Nemôžeme sa vidieť pre zelenú rúšku. Náš dom stojí, zelená hruštička ponad náš dom stojí. Ešte mi nekvítla, len sa teraz trojí. Bielo prekvíta, strojí sa mi strojí, na bielo prekvíta. Ťažko je milý mu odo mňa odvíka. Odvíkaj, že aj ty. Keď som ja odvíkla, odvíkaj, že aj ty. Keď som ja mala žiaľ, maj, že ho maj aj ty.
Margitka Šimjačka, tá im nemôže, tá im nemôže, tá im nemôže. Jarošovčíkov je, ten jej spomôže, ten jej spomôže, ten jej spomôže. Ty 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 ty
Uj, gajdošu, gajdošu, basom tvoju dušu, prečo si gajdoval v nedelju cez omšu? Prečo si gajdoval v nedelju cez omšu? Yeah!
Bravo, Moška! Ja za mora gube, znam ja za djata oba! Konkrétne detí sa pýtam. A že tam bola vaša pani učiteľka z výtvarnej. Viete, kto tam bol? Deti. Kto je to zo Zúšky? Dookola. Nikde, nikto. Bola tam Veronika Malatincová. To je pani učiteľka v základnej umeleckej škole. Krásne spievala s takým čepčekom. Ale myslím si, že ste to určite zaregistrovali. Teraz predstavíme rodáka zo Stožku, ľudovo umeleckého výrobcu Štefka Hukela. Prišiel tiež medzi nás podporiť túto krásnu myšlienku. No Štefko, poď. Poď ku mne. Ďakujem za pozornosť. Chcem poďakovať organizátorom, ktorí ma pozvali, aby môžem ja tiež ruku k tomuto dielu priložiť. A naozaj je to veľmi krásne gesto od organizátorov tejto akcii, od tohto benefičného koncertu. To je dôkaz toho, že v tejto spoločnosti ešte ľudstvo stále je medzi nami. Vieme o tebe, že z tvojej dielne vychádzajú prenádherné výrobky. Či už sú to kožušky, košielky, klobúčiky. Kde čerpáš toľko inšpiráciu? Väčšinou chodím po múzeách, po rôznych folklórnych akciách, čo človek všimá tie staré kroje. A môjim takým hlavným je, že venovať sa naozaj tej výrobe, nerobiť tie repliky tak, ako to vyrábajú, že veľa výrobcov vypúšťajú nejaké motívy a to, ja sa to snažím robiť na to tému, ktorá prihovorí, lebo naozaj ten folklór mnoho je krásny, razovitý a tíny majstri starí boli skutočne. No, úžasťu. A teraz na čom konkrétne pracuješ? Teraz konkrétne robím to, keď mám súboru do jetvy, laocký kožuch a krpce pre jemočnú súboru. Ďakujem, Štefko. Pódium je tvoje, Štefan Hukel a jeho fujarka. Thank you.
tej vysokej skaly iba ču vám zavíni. Ja idem za vami, ja idem za vami. Joj, baču vám zavíni, hore na rúbani, ostrova lažičko, zaťahni do hlavy, zaťahni do hlavy. Joj, dali ho do rúbať, tisto škársky páni, že sa im nepáči. Pri ovciach košiari, pri ovciach košiari. Vidíme, opäť sa na scéne pripravuje temperament cymbal orchestra. O kapele prezradím, že tento rok oslavujú 10 rokov spoločného účinkovania. Dnes sa predstavia so solistom Jožkom Martinským, rodákom z Tuhára, s ktorým často a radi spolupracujú. 20. mája sa zúčastnili spolu verejnej nahrávky Slovenského rozhlasu v Banskej Bystrici. Nech sa páči. Niekde na svete biednejší nad paholka služobliho robí len za kúsok chleba. Aj to dnes je ako treba. Thank you.
ešte môžeš slúžiť aj ty. A keď ide tvoje deti, môžu tvrdo chleba jesť. A keď ide tvoje deti, môžu tvrdo čerešničku v humle, a to pán Boh, ona sa mi bude. A pán Boh, ona sa mi bude. Keď je začala čerešnička, keď začala čerešnička kvitnúť, začal som za mojou milou lipnúť, začal som za mojou milou lipnúť. Začala čerešnička rodiť, keď začala čerešnička rodiť, začal som za mojou milou chodiť, začal som za mojou milou chodiť. Som k nej, ona ešte spala. Prišiel som k nej, ona ešte spala. Budil som ju, aby hore stala. Budil som ju, aby hore stala. Stávaj, milá, sadaj na lavičku. Stávaj, milá, sadaj na lavičku. Prichystaj mi zaklopu ružičku. Prichystaj mi zaklopu ružičku. Stávaj, milá, sadaj na lavičku. Prichystaj mi zaklopu ružičku. Prichystaj mi zaklopu ružičku. Stávaj, milá, sadaj na lavičku. Prichystaj mi za klubu družičku, prichystaj mi za klubu družičku. Ďakujeme pekne. V roku 2010 v základnej umeleckej škole v Očovej začal svoju činnosť ženský spevácky zbor pod profesionálnym vedením Olgy Budinskej. Od septembra 2013 zbor funguje samostatne ako občianske združenie pod názvom Ženský spevácky zbor Belius z Očovej.
Meno Belius si jeho členky vybrali podľa očovského rodáka Mateja Bela. Členská základňa zboru sa rýchlo rozrástla, tvorí ju prevažne mladý kolektív, otvorený novým projektom. Svoju kvalitu hlasov si overili aj na medzinárodnom festivale Festa Choralis v Bratislave a na festivale Viliama Fikuša Bystrého v Banskej Bystrici, kde získali zlaté pásma. Repertoár zboru tvoria duchovné piesne, ľudové piesne v úprave, spirituály a súčasná tvorba. Belius sa svojou činnosťou snaží prispievať k rozvoju kultúrneho a duchovného života v regióne Podpoľania i okolia. Zaspievajú nám dve skladby, ruskú ľudovú pieseň Pom a ľudovú pieseň Tanec leta. Мы по
Jeho mama ho len objala a povedala. A veru ani nikdy neporozumieš. Neskôr sa chlapec opýtal svojho otca. Prečo sa mi zdá, že mama pláče bez dôvodu? Všetky ženy pláču bez dôvodu. Bolo všetko, čo mu otec odpovedal. Malý chlapec vyrástol a stal sa mužom. Avšak stále nerozumejúc otázke, prečo ženy pláču. Nakoniec zavolal Bohu. Bože, prečo sa ženy rozplačú tak ľahko? A Boh odpovedal. Keď som urobil ženu, musela byť výnimočná. Urobil som jej plecia, dosť silné na to, aby uniesli váhu sveta, ale natoľko jemné, aby poskytovali pohodlie. Dal som jej vnútornú silu, aby vydržala pôrod dieťaťa a odmietnutie, ktoré veľa ráz okúsi od svojich detí. Dal som jej tvrdosť, ktorá jej pomôže stále pokračovať, keď sa všetci ostatní vzdávajú a starať sa o svoju rodinu napriek chorobám a únave bez sťažovania sa. Dal som jej cit milovať svoje deti za všetkých okolností, dokonca aj vtedy, ak ju jej dieťa hlboko ranilo. Dal som jej silu prijať svojho manžela napriek jeho chybám a sformoval som ju z jeho rebra, aby chránila jeho srdce. Dal som jej múdrosť, aby vedela, že dobrý manžel nikdy neraní svoju ženu, ale niekedy skúša jej silu a rozhodnosť stáť vedľa neho bez výhrad. A nakoniec som jej dal slzu, ktorú vyroním, ktorá je výlučne iba jej, aby ju použila kedykoľvek ju bude potrebovať a aby to zvládla. Na tú slzu má naozaj právo. Nik nevydrží bez slova toľko ako žena, matka. Krása ženy nie je v jej šatách, ktoré nosí, v postave, ktorú má, ani v spôsobe, akým si češe vlasy. Krása ženy, matky, je v jej očiach, pretože tie sú bránou v jej srdcu. Miestu, kde sídli láska. Na tým tým sem na mám, za nej
náš program sa chýli ku koncu. Dovolte mi poďakovať sa všetkým, ktorí akokoľvek prispeli na tento dnešný benefičný koncert, či už občerstvením, výzdobou, alebo oslovením nejakých sponzorov. Ďakujem všetkým účinkujúcim, ktorí prišli bez akýkoľvek nárok na honorár. Všetkým vám, ktorí ste si našli čas, prišli, prispeli, pretože je to naozaj krásna myšlienka. Všetká celá tá suma bude zverejnená, ktorá sa vyzbierala, či už od sponzorov alebo od vás, zverejnená aj na stránke našej obecnej, i v novinách, a celá suma odovzdaná rodine Tomčíkovej. Dovolte mi z tohto miesta poďakovať sponzorom, Obecný úrad Stožok, Základná umelecká škola Stožok, Dom farieb Detva, Dataprint Peter Daniš zo Stožku, pani Jana Ďurinová zo Stožku, Koliba Hriňová, Gazdovské špeciality Jaroslav Bystriansky zo Stožku, PP Press pán Priatka z Detvy, Anton Budinský, Horcov Majer, taktiež pán učiteľ Základnej umeleckej školy v Stožku. Ďakujem Zdenkovi Černákovi, ktorý sa staral o ozvučenie. Ľubomír Láni nás zase kameroval. Ďakujem Miškovi Budinskému, riaditeľovi Základnej umeleckej školy, ktorý dal dokopy program skvelých ľudí. No a v neposlednom rade ďakujem človeku, síce veľmi útlemu, malému, takému nevšednému, s večným úsmevom, s obrovským srdcom, a to Marcelke Černákovej, ktorá prišla práve s touto nádhernou myšlienkou, a poprosím ju, aby prišla sem, aby ste ju všetci videli. Ja vám nič nepoviem, iba ďakujem, že ste prišli. Len aby to neskončilo, že už ani ja vám nič nepoviem. Keďže má dneska Lukáško práve narodeniny, tak Základná umelecká škola mu pripravila ešte jedno prekvapenie, túto krásnu tortu. A ja by som poprosila, aby ocko, maminka i malý Lukáško sem prišli medzi nás. My ti prajeme všetci veľmi veľa zdravia, lásky, šťastia a rodičom mnoho, mnoho trpezlivosť. Ťažko sa mi hovorí. Ale som vám strašne vďačná, každému jednému, či už o záujem, či už keď sa spýtate, ako sa máme, za všetko vám ďakujeme.
Poprosila by som pani starostku, aby prišla tiež sa medzi nás. Ja ďakujem za pozvanie a chcem mene svojom a mene poslanca, aby som ho zastupila sa, vám odovzdať finančný dar a veľa zdravia, šťastia, lásky a trpezlivosti. Zdravia a šťastie preto, že vo Lukáško potrebuje zdravých rodičov a šťastie. Lásky preto, že vo Pánošku keď nahnení starosti a trápenie, ľahšie sa to znašia. A trpezlivosť preto, že vo ja verím, že keď budete trpezliví, tento boj úspešne dovojdete. Lukášku mi želám, aby nemal už výborné. Ale stále, aby mal na terapii krásny veci, ako počas celého vystúpenia. A zároveň želám veľa dobrých a milých ľudí, ako sme sa teraz uvišli. A preto všetkým vám patrí moje veľké ďakujem. Poďakovať, ako už Radka povedala, malej nenápadnej osobe, ale veľmi nápaditej. Som jej vďačná, že prišla s touto krásnou myšlienkou. Zároveň chcem poďakovať Miškovi Budinskému, riaditeľovi základnej umeleckej školy, že ju v tejto myšlienke podporil, spojili svoje sily a pripravili pre nás a pre malého Lukáška takéto krásne podujatie. Takže ďakujem. Na tie tri rvočky dneska. Niekto mali chuť a sílu prísť a chceli by ste povedať týmto vzácnym rodičom a malému Lukáškovi niečo. Nech sa páči, môžete sa prísť na pódium. Aha, áno. Poď, Lacko, poď. Chváľujem, Pane Ježiš Kristus. Ja sa volám Laco Drogda a určite po niektorým. Ja by som začal takým kratučkým, ale naozaj kratučkým príbehom, lebo aby sme vás takto dlho nezdržiavali. V 9. kapitole svätého apoštola Jána sa píše takýto príbeh, že Pán Ježiš ide s učeníkmi do Jeruzalema, vystupuje po schodoch a tam vidí slepého na schodoch ležať a učeníci sa opýtajú, prečo, kto zhrešil, že je takto chorý a že takto musí trpieť. Každého z nás toto zaujíma. Prečo je takýto postih na ľuďoch a nemáme na to odpoveď. Ale Pán Ježiš tam povedal jednu zaujímavú vec. Povedal, že na tomto človeku nezrešil ani on, ani jeho rodičia. Ale na tomto človeku sa majú uskutočniť Božie skutky. A tie Božie skutky my musíme uskutočniť. My ich musíme ukázať všetkým ostatným ľuďom.
krásna myšlienka, ako je táto, tento benefičný koncert, ktorý sa teraz uskutočnil, patrí poďakovanie pani Černákovej, ale patrí poďakovanie aj vám, ako všetci povedali, ale ja osobne by som chcel poďakovať Pánu Bohu, že vám všetkým, nám všetkým, ktorí sme tu, Pán Boh dal toľko zdravia, aby sme mohli týmto zlatým ľuďom pomôcť, pretože majú toľko zdravia, ale títo mladí ľudia, títo rodičia majú toľko zdravia, chuti a hlavne lásky, ktorú tomu dieťaťu venujú. V roku 2010 mňa táto myšlienka dohnala k tomu, aby som urobil občianske združenie František, pretože tu na Podpoľaní sme nemali nikde žiadnu organizáciu, ktorá by sa trošičku, aspoň trošičku snažila pomôcť ľuďom, ktorí sú v takýchto situáciách, alebo teda v zdravotných ťažkých situáciách, alebo v sociálnych ťažkostiach. Je to občianske združenie František na základe, meno je na základe Františka z Assisi, ktorý sa takisto zasvetil životu Bohu a ľuďom v ťažkých situáciách. Preto príjmite odo mňa, teda od toho združenia František, tieto peniažky, je to 400 eur, ale je to na to, aby ste nejakým spôsobom mohli pomôcť tomu Lukáškovi. Nech vás Pán Boh požehnáva, nech vám pomáha. Až by ešte niekto chcel prísť, nech sa páči. Až nie, tak mi dovolte sa vám ešte raz poďakovať. Až som zabudla na niekoho, nech mi to prepáči, pretože celý ten čas mám v sebe dosť veľké emócie, ktoré sa vo mne miešajú. A tak, ako povedali predo mnou, ďakujem aj ja Bohu, že tu môžem stáť, že môžem vám rozprávať a že mám zdravé deti, zdravé vnúča a budem všetko preto robiť, aby keď budem vládať a mať sily, budem rada moderovať takéto benefičné koncerty, len dúfam, že ich nebude pre veľa detí. Možno sa stane taká tradícia, milá, u nás, a že sa takto stretneme čoskoro a budeme môcť Lukáškovi pomôcť znovu. Budeme sa dívať na jeho pokroky. Dúfam, že budeme mať takúto plnú sálu a takýchto skvelých ľudí i tým ľudí, ktorí toto všetko dal dokopy. Takže ja ešte raz vám všetkým ďakujem. Pozývam vás na recepciu, na obecný úrad, tu na malé občerstvenie vo vestibule a pekný ešte zvyšok dňa. Ďakujem.